S tohtoročnou školskou sezónou sa rozlúčili tanečníci breakdancu Karlovského športového klubu premietaním filmov a súťažou Battle. Karlovský športový klub na Janotovej ulici zastrešuje množstvo športových a tanečných klubov. Jedným z nich je už niekoľko rokov breakdancová skupina Product Crew. Mladí, úspešní nadšenci tohto tanečného štýlu sa rozhodli zasvetiť doň aj ďalších záujemcov. Svoje celoročné tréningové úsilie završili vo štvrtok 25. júna. Po premietaní b-boyingových filmov zameraných na breakdance, si nádejní adepti medzi sebou zasúťažili. Samotnej súťaži predchádzala riadna rozcvička i predstavovanie sa porote, nielen menom, ale aj krátkou ukážkou. Cieľom tejto akcie je vlastne nájsť najlepšieho tanečníka pre rok 2009 z našich žiakov, ktorých vyučujeme, a víťaz dostane vlastne tričko s týmto titulom, takže bude sa môcť píšiť pred spolužiačkami. Aký je to titul? A čo znamená ten nápis? Jasné, no naša škola sa volá Pro Temple a Pro ako produkt a Temple ako chrám, a to je vlastne podtitul Chrám b-boyingu. A chrám preto, že sme v podstate taká uzavretá komunita a že učíme ich v podstate veci, ktoré sú cenné. V čom sú tie veci alebo tie informácie, respektíve to, čo ich vy učíte, cenné? Cenné, no v prvom rade je to cenné, pretože nebojím sa povedať, že sme najlepšia škola b-boyingu v Bratislave, pretože máme k ním individuálny prístup. Čiže keď sa chce niekto učiť toto alebo uberať sa týmto smerom, tak ide týmto smerom. No a my sa ich snažíme nejako usmerňovať. A tie informácie sú cenné v podstate, že my keď sme začínali, tak sme tie informácie zbierali sami na vlastnú kožu, na vlastnú päsť a niekoľko rokov. Hej, a oni v podstate tie skúsenosti naše môžu dostať tuto. V súčasnosti sa skúsení tanečníci skupiny Product Crew venujú 15 chlapcom. Väčšina z nich nastúpila v posledný júnový štvrtok aj do súťaže v Battle, čiže 1 na 1 alebo 1 proti 1. Odkedy ho tancujete, prečo? Ja 5 rokov a preto, lebo sa mi to proste ľúbi. 5 rokov už tancuješ, a čo si robil pre Boha pred tými 5 rokmi? No, ako si tancoval? No, tak, horšie. Horšie? No dobré, ale predsa som sa pýtala aj toho vášho šéfa, že to vyžaduje všelijaké také silové prvky, tento breakdance. Ako si to zvládal? No ťažko, ale nakoniec som to nejako zvládol. Ty koľko tancuješ? Už pomaly takých 3 roky tancujem. Vedel by sa nám aj vysvetliť, alebo ty, že čo to ten breakdance je, aký tanec? No. Ten break proste je tanec a proste sa to každému ľúbi. Ty by si vedel k tomu ešte niečo povedať? No, ja k tomu nemám nič dodať. Ale ešte predsa. Ako dopadne súťaž? Máte už aj nejaký tip, vyhráte vy, alebo sú tam aj silnejší? No, tak ako hovoria sa, že my 2 sme dobrí. A bola to pravda.
Víťazom súťaže v Battle sa stal a víťazné tričko si vytancoval práve Ferko Žufa. Teraz vás už čakajú prázdniny? Áno, dá sa tak povedať, ale budeme cez leto fungovať tak, ako sme fungovali, takže pondelok a stredu a od 15. do 16:40 a potom tá druhá skupina 16:40. Uvidíme, ako budú chodiť ľudia, keď bude menej, tak to spojíme do jednej skupiny.